Žena sa stretne s príslušníkom námornej pechoty v bare. Rozprávajú sa, vytvorí sa medzi nimi spojenie a nakoniec odídu spolu. Prídu k nemu domov a keď jej ukazuje svoj byt, všimne si, že jedna stena jeho spálne je celá pokrytá mäkkými, sladkými a roztomilými plyšovými medvedíkmi. V spálni sú 3 police, na ktorých sú stovky a stovky plyšových medvedíkov, starostlivo usporiadaných v radoch, pokrývajúcich celú stenu. Bolo jasné, že si dal veľa námahy s ich usporiadaním a ženu dojalo, koľko starostlivosti do toho vložil. Na spodnej polici boli malé medvedíky, na strednej stredne veľké a na vrchnej veľké, obrovské medvede po celej jej dĺžke. Zdalo sa jej zvláštne, že očividne mužný mariňák má takú veľkú zbierku plyšových medvedíkov. Bola ohromená jeho citlivou stránkou, ale nepovedala mu to. Zdieľajú fľašu vína a pokračujú v rozhovore a po chvíli si žena pomyslí: Bože môj, možno je to ten pravý. Možno by sa mohol stať otcom mojich detí. Obráti sa k nemu a jemne ho poboská na péry. On odpovie nežne. Pokračujú v boskávaní. Zrušenie narastá a on ju romanticky zdvihne do náručia a odniesie do spálne, kde si strhnú oblečenie a oddajú sa vášnivému horúcemu milovaniu. Žena je tak ohromená, že odpoveda s väčšou vášňou, kreativitou a žiarou, než kedy zažila. Po intenzívnej, výbušnej noci, surovej vášne s týmto citlivým mariňákom ležia spolu v povášnevej nálade. Žena sa obráti, jemne pohľadí jeho hruď a koketne sa spýta: Tak aké to bolo? Mariňák sa na ňu nežne usmeje, pohľadí ju po lici, pozrie jej hlboko do očí a povie: Môžeš si vybrať akúkoľvek cenu zo strednej police.